Priemerný denný energetický príjem dospelého muža závisí od viacerých faktorov, bla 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 bla. Čiže nejakých 2700 až 3000. To nás nezaujíma. To je málo. Čiže vítajte pri novom videu. Na toto video som čakal asi celú svoju dietu, pretože celú svoju dietu som bol logicky hladný. Takže 10 000 kalórií challenge. Toto, keď všetko padne, tak by sme tú challenge mohli mať úplne splnenú. Ale po poriadku. Pozeral som, denný príjem dospelého človeka, chlapa, je od 2500 do 3000 kalórií. Čiže poďme to zo štvornásobiť, čiže poďme zožrať ako 4 chlapi, alebo proste 3. Ukážme si, čo tu máme. Dobre, máme tu. Samozrejme, moje lásky, zmrzka číslo 1, zmrzka číslo 2, zmrzka číslo 3, ja som proste zmrzlinový typ. Proteín nejaký, aby sa nepovedalo, šunka. Syr. K tomu cestoviny, buldak, nutella, nejaké čipsy, preska, ako správny sedlák, ďalší syr, trošku, aby sme vyniesli mnou dlhonosť, tak Dubai Style chocolate s kadajkom. Tu som našiel inak Lidl, pozor na to. Ale originál práva slovenská Dubai Style chocolate, deli. To my sme boli prví, oni opakujú akože. Pizza, tu, nejaké kukisky, arašidy, tortily, topping, Dubai Style pistáciový croissant, syrová pikantná s cesnakom nátierka, tu som si dosprčal na strednej škole a zjedol k tomu bežne na posedenie 6-8 ročkov. Alpro, donaty, ďalšia pistáciová šiška, a neviem, či mi už z tých pistácií aj nebude kurovať po celom dni. Tu je pečivo, tam nejakých 7 kajzeriek a... Budeme to kombinovať hoci ako, hoci čoho, s hoci čím. Ale všetko budeme akože presne vážiť, aby to malo hlavu a petu. Dajte si niečo dobré k jedlu a užívajte video. Ale fakt, čo si dám prvé, ty kokos? Tohto, keby dám s týmto. Aj zmrzlinu by som si dal. Ty kokos, ale aj tú čokoládu dubajskú. Niečo vymyslím. Takže, jedlo číslo 1. Rozhodnutie padlo na, samozrejme, tresku. Ako základ správnych a dobrých raňajok je treska. Dáme k tomu 3 kajzerky. Máme ten pistáciový croissant, 2 donaty plnené jahodovým džemom, Alpro, toto padne a uvidíme, či ešte niečo doťukneme, alebo to bude na začiatok stačiť. Ale dobre, no čo vás tu budeme naťahovať. Toto ma, treska ma zaujíma. Ty kokšo. Akože... Čím väčšia somarina, tak tým viac proste je to lepšie. Treska je KO. Ale to sa mi neráta. Iba. Čiže treska mínus. Ďalšie pečivo som si tam ešte bol zobrať. Dáme si túto. Rozmýšľam, že teraz dáme trošku sladký doťuk. Alebo také na zmene chutí. Čiže... A plnka ide. Porobili ma. Oni ma porobili. Fajné. Opa. Ešte. Beams. Cheers. Ja. 150 gramov, pikantná syrová pomazánka s cesnakom.
Kokos, ja sa strašne doserem z tohto. Nevadí. A čo sa tu budem nadrapovať s lyžičkou ako nejaký tento. Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Jak sa vraví, do poslednej kalórie. Sons of war bear hopes flag high. March to fire, never shy. Dobre, to boli raňajky. A ja to nahádžem do kalorických tabuliek. Hodím sem makra. A vidíme sa pri ďalšom jedle. Kompletne ma vyplo z tých raňajok doteraz. Čiže... Ale dobre, sme ready na ďalší chod, takže čo si dáme, tak to bude len taký mini snack. Niečo na pitie. Samozrejme Alpro. No a poďme si okoštovať túto dubajskú čokoládu z Lidlu. Sám som na ňu zvedavý. Čo robia? Plnka. Plnks. Plnks. No, taste test. Akože není zlá, ale chuťovo tá čokoláda je nič moc. Battle drums pound in our hearts, charging to fray, leave fear apart. €6. Nič moc. Ale 39 centov. Nádhera. Nie ako... Ozaj asi mi viac chutí aj tá deli ako tá dubajská idiotina. Keď chceš zažiť Dubaj za dobrú cenu, tu máš deli. Teraz by to už chcelo niečo slané. Ako obed. Niečo vymyslíme. Vidíme sa pri ďalšom jedle. Dobre ľudia, ja sa hlboko ospravedlňujem, ale trošku som vás oklamal, že sa vidíme pri ďalšom jedle. To sa nevidíme, pretože ideme si po nové auto. Takže toto ideme vymeniť. Ale tak čo, ja mám čo s peniazmi. Nie, srandujem. Ukážeme si za aké. Ideme do Toyoty a viacej si ukážeme tam. Takže stay tuned. Nový stroj. Tak, pri Toyote nakoniec neostávame. Switchli sme to na Hyundai. Ale ako podľa mňa fajn. Podľa mňa to môže byť. Poďme to naštartovať. Vrm, vrm, vrm. Podľa mňa fajn. Dobre, robil som si riť. No, pravda je taká, že nové auto to není. To je číslo 1. A prečo to auto je, tak asi pred mesiacom do mňa nabúral istý chuj. Trošku ma vypenetroval zo zadu, jak sa patrí. Čiže nechce sa mi chodiť pešo busom do fitka, z fitka a do potravín a hoc kde, tak aspoň takto na výmenu vozidlo. Čiže koho som napálil?
Stando, bol si vtipný, super, zabavili sme sa všetci. Ale dobre, to je nepodstatné. Vrátime sa späť k pointe videa a vidíme sa pri ďalšom jedle. Takže, jedlo číslo 2, alebo teda obed, bude táto neskutočne zdravá, nutrične bohatá pizza. Čiže si ju rozbalíme. Tak. Brutálna porcia. Akože ja som, ak sa vám zdá príliš mäkká, alebo neviem čo, tak ja som ju už do mraziaka potom nedával, ale asi to bola chyba, lebo teraz je ako čerstvá, dokonca že ako čerstvá. 4 formaggi, 4 druhy syra, ale dáme si aj 5. Ale, aby ste nepovedali, tu váha a dáme si tam 45, 59, 74, 89. To už si nechám more ešte na nejaké vymysly. A čo ešte? No počka, to si musím ešte nehať, ešte máme na tie cestoviny. Ale toto by mohlo stačiť, polka. Dobre, 75 gramov, geometriu, a tento dáme takto brutálne na stred. Vyzerá to podľa mňa úžasne. Pozrite sa na to, ako sa to robí. Krása. Krása, ten syr roztečený tam. To bude búť. Tak. Takže jedna pizka, jeden standio. Kalórie. Dám vám dobrú radu. Predtým, než pôjdete otvárať nový kečup, tak ho veľmi dobre zahrkajte, lebo vám vyjde polievka najprv. To je ono. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't. Dobre. Pizza je head. Ale nechcem sladké, ešte niečo slané by to bolo. Ale čo? Musím niečo vymyslieť. Dobre, change my mind. Tak som zmenil chuť na sladké. Carte d'or. Konkrétne, presne tu máme 300 gramov tejto zmrzliny. Áno, balenie má 490 gramov, ale včera som proste neodolal, takže po súťaži som hneď asi tretinu z toho sprášil. Dobre, takže vychutnáme si túto misku potešenia. Against odds, rise, claim our field. Wind blows, fierce through silent night. Grip weapons tight, face comments wide. Our destinies stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Zmrzlina mínus. A ako vždy, vidíme sa pri ďalšom jedle.
buldak zvaný a dorazíme tento syr do toho, ten cheddar. Balenie má 150, v tom prvom jedle sme mali 75 gramov, čiže tu je logicky ďalších 75. Dáme to do tej vody. Dobre. Ešte, že sa to nám zmestí. Uvidíme, čo z toho vykuchtím, no. Už aj trošku, no už formálne formuje tak, ako na súťaži, lebo už proste... Už je to prepal trošku toho jedla. Je to plné, aspoň. Final produkt je na svete. Vyzerá to celkom schopne. A čakal som, že toho bude viac. Nahodili sme si to do kalorických tabuliek. Toto nič cestovín s tým syrom má 868 kalórií. Pozrite sa, koľko tam je. To je proste nič. A potom sa ľudia čudujú, že nedokážu schudnúť. Ale poďme to ochutnať, dobre. Nás to teraz nezaujíma. Akože je to dobré. Nebudeme sa klamať. Ale keď si v diete 800 kalórií či 900, viem objemovo úplne inak vymyslieť. Never yield. March to light spirit seal. Chaos world we carve out. Snažím sa to všetko konzumovať. Otázka znie, čo si dáme ďalšie? Ďalšie jedlo, Ben Jerry's, Peanut Butter Cup, asi tá najviac kalorická pecka, konkrétne toto mini vedierko, alebo čo to je, má 1300 dáčo kalórií, čo je chore úplne, to je ako moje, to je proste viac ako moje plnohodnotné jedlo v objeme, alebo presne toľko isto. A keď si porovnáme počúvam, ešte viac mi mali naplniť na túto challenge. Dobre, nevadí. Tu je tiež na vrchnáku, tak aby ste nepovedali, že to si nechal idiot. No ukáž. Cítiť z tohoto arašidové riadne. Name on history's walls through fame's flame. Wind blows tears through silent night. Grip weapons tight. Face come and fight. Our destinies stand as one. In endless battle shine like. Ben Jerry spadol. Môžete skontrolovať, teda, že toto máme za sebou. Ostáva nám nejakých 2500 kalórií. Ukážeme si tento vajling, ako je na tom. A ešte sú. Ešte sa držia. Jedlo ďalšie. Klasika, bežná vec. Karička, 2 kajzerky posledné, čo nám ostali. To nám hodí nejakých 500 kalórií. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Toto je záhul.
Tak nič, no. Poďme sa nažrať zas. No, na mekáči. Poďme na vec. Akože mekáč máme. Ale ja som si tak fajne aj celkom dobre pokecal tuto s personálom. Že som jebnutý a také proste, že prídem o takomto čase jesť, ale ja som zabudol pustiť nahrávanie, takže paráda. Skontrolujeme, či tam máme všetko, aby proste misia bola splnená. Hranolky, tasty cheese, double big tasty bombarder a snack wrap. Snack wrap si dám teraz, lebo už mám na ňo proste chuť. Ideme nabiť a dojeme to, čo tam máme zvyšné a potom už možno aj spať by bolo. Čo ti jebe, ten je taký veľký. That's what she said. Dostali nám veľké hranolky. A k tomuto sa ešte vrátim. Dobre. Nebudeme sa tu klamať. Ale po tých 2 burgeroch a tom wrape, ešte čo som predtým sprášil, povedal som si, že si dám prestávku, vyplo ma a je ráno. You suck! Ale je 8:38 a včera som začal jesť od nejakej 9:10, 9:20. Takže challenge dokončíme a ostali nám už iba tieto hranolky. Čiže splníme challenge, že za 24 hodín, keď úprimne ja som to chcel zbúchať skôr, ale no bohužiaľ. Dobré studené, také fajné cez noc. V časovom intervale sme to stihli. Takže toto bola 10 000 kalórií challenge. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, hoďte like, dajte odber, aby vám žiadne z podobných idiotských videí neušlo. Alebo napíšte, akú challenge by ste chceli vidieť najbližšie. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.